Moje vás pozdravuje. No, ja vlastne chcem teraz v taxiku uviesť jedno špeciálne video, ktoré som sa rozhodla natočiť. A to je video o Ramadáne. Ramadán je najväčší sviatok. Ramadan est la plus grande fête. Fête tomorrow a demain bien après-demain. A bude končiť zajtra alebo pozajtra. Stále nemôžem pochopiť, že prečo nevedia, kedy im to vlastne končí, ale nevedia. A chcem vám k tomu povedať pár svojich postrehov. Myslím si, že my, Európania a kresťania, tak úplne celkom nerozumieme ani tejto ich viere, ani ich zvykom. Takže by som vám chcela sprostredkovať pár informácií o tom, ako tento sviatok vnímam ja, čo som sa ja o ňom dozvedela. A aby to bolo pekné, tak s Mojezom ideme do takého pekného prostredia, kde si dám nejakú dobrú kávičku, možno niečo malé k tomu. Tu ne comprends pas. Sa smejem, lebo je to vidieť, že nerozumie, je z toho úplne paf, že čo to tu rozprávam. Takže v tom peknom prostredí a pri peknej kávičke by som vám chcela niečo povedať o tomto najväčšom moslimskom sviatku. Dnes je žárka. Asi bude okolo mňa trochu rúk, budem sa snažiť hovoriť nahlas a zároveň dávam verejný prísľub, že si kúpim externý mikrofón, aby moje videá boli poriadne zrozumiteľné. Chcela som dokončiť tému Ramadánu. Hovorila som, že je pre turistov možno príjemné, keď sa vyberú na nákupy a je tam taký pokoj, celková taká atmosféra, nenásilná. Nie je tam taká hektika a dynamika ako zvyčajne. Ale je pravda, že niektoré tie činnosti, ako som spomínala, sú poobmedzované. Takže napríklad obchody sú otvorené kľudne aj do polnoci a také akože, čo sú bežne otvorené do 10. do 10. od 9 do 9. do 10. tak sú otvorené v Ramadáne v nejakom predĺženom režime, aby si ľudia mohli ísť napipiť. Samozrejme, v Ramadáne sa po zotmení je a to je, znamená, že sa doslova hoduje. Naozaj si doprajú si vyberané jedlá, strašne veľa sladkého, ale fakt je, že keď to striktne dodržiavajú, tak je to vyčerpávajúce. Samozrejme o to viac, ak im Ramadán padne na nejaké veľmi teplé letné mesiace alebo najteplejšie letné dny, vtedy je to naozaj nesmierne úmorné. No a tiež som ešte zabudla dodať, že to odriekanie si sa netýka iba jedla, piťa, ale samozrejme aj všetkých telesných rozkoší. Takže neviem, možno si moslimky oddychnú, že majú viac kľudu. Ale nechcem to nejako zľahčovať, lebo samozrejme to telesné potešenie zase po západe slnka byť nemôže. Tiež ma zaujímalo, kedy sa vlastne s dodržiavaním týchto pravidiel začína. Napríklad u mladých ľudí, u detí, tak preto som sa s takým názorom, že to nechávajú na deťoch, kedy sa už na to budú cítiť byť dosť silné, ale už v tom tínedžerskom veku okolo tých 13-14 rokov už sa očakáva, že deti sa do tohto pôstu zapoja. Zaujímavé je, že chodia normálne do školy, musia podávať plnohodnotné výkony, takže trošičku sa asi na to prihliada, že to tempo nie je také ako zvykle. V každom prípade je Ramadán, ako som spomínala, najsvätejší mesiac, veľmi dôležitý pre nich a dá sa povedať, že kým naozaj žijú. A rozmýšľam, že prečo my také nie sme, že u nás, keď je nejaký pôst, či už predveľkonočný alebo predvianočný, tak nejak to neprežívame.
Asi to bude tým, že to neprežívame, že si všetci doprajeme, ale tu sa to naozaj dodržiava. Ak aj niekto chce v úvodzovkách uletieť, tak robí to na tajno, zavretý za 4 stenami a 4 múrmi, lebo bolo by to veľmi pohoršujúce pre jeho spoluobčanov, by verejne tento post porušoval. No, bohovo som chcela natáčať o Ramadáne v moslimskej krajine pri kávičke. Ako keby som zabudla, že súčasťou Ramadánu je nejesť a nepiť od úsvitu do sumraku, respektíve do západu slnka. A tak poviem vám, že čo ma inšpirovalo k tomu, že som chcela toto video natočiť. Tak v prvom rade to bolo dané tým, že som letela z Tunis Air v čase Ramadánu a samozrejme na palube bolo mnoho Tunisanov a teda tým pádom aj moslimov a odznelo tam, keď podávali stravu, ktorá bola normálne plnohodnotná, bolo to nejaké kuracie mäsko s mrkvou, potom tam boli čerstvé ďatle, koláčik, ako predjedlo bol tuniak, vajíčko, žemla, syr. Celkom super, uvidíte aj na fotke. A moslimovia okolo mňa to odmietli, respektíve prijali tú tácku a vypýtali si od palubného personálu také malé taštičky a pobalili si to. A tak som si povedala, že ako fajn, že sú na to nachystaní v lietadle, že teda stravu podajú, tak ako je to kontraktované, ale nebudú samozrejme očakávať, že to tí cestujúci pasažieri na palube toho lietadla zjedia. A mne sa to zdalo veľmi pekné, aj teda, že sú na to pripravení, aj teda, že to takto striktne dodržiavajú. Takže to, s tým ste sa už určite stretli, že v Ramadáne sa počas dňa nepije, až keď zapadne slnko. A potom, keď to celé skončí, tak začnú samozrejme veľké oslavy. No a čo je také zaujímavé, že Ramadán sa posúva, je to svätý mesiac, nie je vždy v rovnakom čase. Vyratávajú to podľa krajiny, podľa zápisnej šírky, podľa postavenia mesiaca a podľa toho sa aj končí. Takže už som sa medzičasom dozvedela od taxikára Moeza, že astrologovia sledujú dôkazy na nebi a podľa toho určia, že či bude koniec dnes, alebo zajtra, alebo pozajtra. V každom prípade ten posledný deň sú naozaj veľké oslavy. Hovorí sa, že dodržiavať Ramadán a cesta do Meky sú dve z takých dôležitých pravidiel alebo prikázaní, ktoré oni majú. Hovoria, že je to ako ruka Fatimy, ktorá má 5 prstov, tak oni majú 5 takých pilierov viery a Ramadán je jeden z nich. Čo sa týka nejedenia, nepitia, netýka sa to gravidných žien, malých detí, chorých ľudí alebo ľudí, ktorí mimoriadne ťažko fyzicky pracujú. A aký je toho zmysel? No jednak, veď v podstate pôst poznáme aj my a vieme, že je zdravý a očistný. Ďalej ten dôvod môže byť aj ten, že alebo teda význam a mne sa zdá, že to je taký asi najsilnejší význam, že vďaka Ramadánu a vďaka tomu, že naozaj nejedia a nepijú, si pripomínajú, aké to je, keď niekto nemá čo jesť a nemá čo piť. A preto sú prirodzene súcitní s ľuďmi, ktorí sú chudobní alebo s ľuďmi, ktorí nejakým spôsobom strádajú. A samozrejme počas Ramadánu po zotmení sa môže jesť a piť. To nikto nezrušil, ale robí sa to tak, že sa s tým, čo v ten mesiac varia, podelia so susedmi alebo s rodinou, ktorí sú možno menej majetní alebo sú nejakým spôsobom
ochudobnení o tú možnosť kvalitne sa najesť a napiť. To je Ramadán, ktorý teda zažívam najčastejšie tu v Tunisku. Nehovorím, že sa ľudia nenapijú, samozrejme, že sa napijú. A nehovorím, že nejedia, ale naozaj sa snažia tieto pravidlá dodržiavať. Zaujímavé je, že tak ako ja som teraz nenašla kaviareň, tak naozaj strašne veľa obchodov je cez deň pozatváraných alebo pôsobia všetci tak letargicky, nikto vás tak veľmi neotravuje, vtedy je super ísť na nákupy do Mediny, lebo sú všetci takí skôr opatrní, alebo pomalí, alebo menej akční, by som povedala. Ale do polnoci, alebo večer po zotmení sú otvorené všetky obchody. Aj také, ktoré za štandardných okolností o 9. o 10. zatvárajú. Išla som okolo veľkého nákupného centra Sula Centre, bola asi 11:30 večer a tam živo, veselo tralalákalo sa tam, čo to dalo. Takže možno pre turistov je to také trošku metúce, že idú do mesta, chcú si niečo dať a aj hlav, aj serábe, byla vrána, všetko zatvorené. Na druhej strane, ale tá atmosféra je úplne iná, je oveľa pokojnejšia. A čo si budeme hovoriť, trochu toho pokoja a skromnosti neuškodí ani nám. Pochopiteľne, že v hoteloch vás nikto nelimituje, v hoteloch máte k dispozícii všetko v miere, aké sa vám žiada, ale ako som povedala, asi úplne v meste sa človek cez deň nenaje, nenapije. No neviem, budem to ešte skúmať, takže takéto krásne prostredie ma obklopuje, to vám ešte ukážem. Je to teda bez tej kávy. Aké čajky zlaté, no tak dávajte si na seba pozor a možno aj vďaka tomuto videu budete vnímať moslimskú kultúru a túto vieru, že má mnoho priesečníkov s tou našou kultúrou a s našou vierou a nie sú nám zase až takí vzdialení. Tak sa majte pekne, slúchajte a užívajte si život. Napríklad aj v nejakej striednosti, ktorá z času na čas je viac ako zdravá. Tak idem vám predstaviť môjho osobného taxikára v Tunisku, Moeza, Moez dit ahoj. Ahoj. Ako sa máš? Ako sa máš? To už sme sa naučili. Maintenant, je prépare la publicité pour Moez. Že pripravujem teraz takú malú reklamu pre Moeza. Aby ste vedeli, že Moez jazdí v SUS, má Wi-Fi v aute, pustí vám perfektnú hudbu, všade vás odvezie a je seriózny a korektný. Tu je sérieux et correct. Oui, oui. Toujours vous pouvez contracter le prix avec lui. Oui. Takže vždy si môžete s ním dohodnúť nejakú cenu, dobrú, korektnú. A teraz ešte, aké má číslo taxíka. Le numéro de taxi est 27. Français. 1027. 1027. No. 1027 je 1027 alebo aj 1027. OK. Bienvenue. Bienvenue, marhaba. Bah oui. OK.